V nedeľu 28. októbra sa v Leviciach stretla slovenská triatlonová špička, aby si na gala večere 3 gala prebrala ocenenie pre najlepších pretekárov a športové kluby. Už tradične na tomto slávnostnom podujatí nechýbali ani zástupcovia nášho mestského plaveckého klubu. Do Dolného Kubína si priniesli spoločne až 14 pohárov. Bibiana Snováková ako najmladšia zástupkyňa v žiackej kategórii získala zaslúžené tretie umiestnenie. Kategóriu starších žiakov ovládli pretekári Filip Lizák ako aj Martina Mesárošová, ktorí svojimi jasnými víťazstvami počas celej sezóny preukázali, že patria medzi elitu v žiackych kategóriách. Celoročnú snahu na pretekoch pretavila na úspech aj Zuzana Katreniaková, ktorá v tej istej kategórii obsadila úspešné tretie miesto. Ďalšia elitná pretekárka, tentoraz už v kategórii dorastenie, Klíza Hazuchová, získala dokonca 4 pohárové umiestnenia. V disciplíne duatlon nenašla premožiteľku a tak sa stala absolútnou víťazkou v kategórii dorasteniek, ako aj žien absolút. V mimožiackych kategóriách si najviac ocenení prevzal Ján Mičík, ktorý vo svojej vekovej kategórii získal druhé miesto v duatlone, tretie miesto v triatlone a rovnako tretie miesto v cross-tri duatlone. Igor Otepka pridal úspešné druhé miesto v disciplíne cross-tri duatlon. Mestský plavecký klub skončil s tesným rozdielom na 4. mieste zo všetkých klubov pretekajúcich v triatlone na Slovensku. V telocvični obchodnej akadémie v Dolnom Kubíne sa v piatok 9. novembra uskutočnil 24. ročník stredoslovenskej oblasti súťaže Silná ruka stredoškolákov. Športového podujatia sa zúčastnilo veľké množstvo nadšencov armwrestlingu zo Žilinského a Banskobystrického kraja. Vo veľkej konkurencii sa výborne umiestnili aj žiaci a žiačky Dolnokubínskej obchodnej akadémie. V kategórii do 60 kg získala druhé miesto Ivana Maxuňová. V kategórii nad 60 kg sa na prvom mieste umiestnila Lucia Veronika Helejová a na druhom mieste Veronika Brčáková. V kategórii do 70 kg získal prvé miesto Marek Morec a v kategórii do 80 kg obsadil druhú priečku Martin Foltín. Svojimi umiestneniami si žiaci obchodnej akadémie vybojovali postup na celoslovenské finále, ktoré sa uskutoční koncom novembra v Košiciach. Štvrté kolo Severoslovenskej ligy v plávaní uzavrelo v sobotu 10. novembra každoročnú súťaž na Žilinskom 50-metrovom bazéne. Záverečného kola sa zúčastnilo až 310 plavcov zo 17 plaveckých klubov. Dolnokubínsky mestský plavecký klub mal na súťaži tentokrát 14-členné zastúpenie, prevažne mladších plavcov. Zvládnuť celodenný maratón pre nich nebolo jednoduché, avšak napriek silnej konkurencii zabojovali a vyplávali si niekoľko medailových pozícií. Najviac sa darilo najmladšej, len 8-ročnej Lucii Pálenie, ktorá každý zo svojich štartov premenila na medaile, 3 strieborné a 1 zlatú. Medzi úspešné medailistky sa zaradili aj mladšie žiačky Margareta Moskáľová s 2 zlatými a 1 bronzovou medailou, Laura Piecková s 1 zlatou a 1 striebornou a Bibiana Snováková s 1 striebornou medailou.